Dobré ráno. My jsme moc rádi, že jste si udělali čas. Vlastně po delší době jedeme... Od prázdnin. Od prázdnin? Je to neuvěřitelné. Ale ten čas letí, ještě jsou ty Vánoce, že jsme se sešli. A jak vidíte, dneska nás je tady opravdu hodně. A to, že jsme se sešli v tomhle neuvěřitelném čase, když naši hosté jeli, kolik set kilometrů jste to najeli? Nevím, bylo to 5 hodin. Slyšíte? Ve Bratislavy, jsme Slováci a jsme z Bratislavy. No a dovolte nám tady přivítat doktorku Mirku Jurákovou. Děkuji. Ahoj. Ahojte. A Andreje Bobáka. Dobré dopoledne i tobě. A vlastně, abychom řekli, proč dneska jsme se tady sešli, protože čas adventu je sice v uvozovkách čas Vánoc a klidu, ale jestli je někdo v klidu, ať zvedne ruku. A my jsme se rozhodli, že chceme být v klidu. Podívejte se na ně, jak jsou prostě, jo, jeli z Bratislavy a jsou úplně v zenu a je to proto, že mají úžasný zátěžový deky. My jsme s Evou testovali. Přesně tak. A my vám o nich budeme teďka vyprávět. Já jsem na to téma, teda ještě doplním, přišla, jo, jako člověk může řešit, proč tady v outdooru vlastně jedeme tohleto téma, uklidnit to tak, ale víme, jaká doba je a že nejenom dospěláci jsou v úzkostech a v různých ADHD záležitostech, ale hlavně děti a setkáváme se s tím čím dál víc a tím, jak my se snažíme vás inspirovat k tomu, abyste chodili ven za každého počasí, dětem to udělá dobře, vám to udělá dobře, ať už s malýma dětma, s velkýma dětma, popovídáte si bez mobilu, bez toho, tak vlastně večer pak tyhle ty pomůcky, co tady Andrej s Mirkou mají, po té, co jsem si s Andrejem povídala asi dva telefonáty tak na hodinu, tak mám prostě pocit, že to je důležitý téma pro nás všechny a možná těžší trošku teďka před Vánočním, ale... A to doslova. Ale doslova, ale vlastně důležitým. Takže proto jsme to zařadili a přišlo mi to jako fajn inspirace a když už jsme, jako jak to zní jako deky, tak nejsou to jenom deky, jsou to i další pomůcky, ale vlastně velký téma naše bylo, že není deka jako deka. A o tom to by mělo být taky hodně a už nechám mluvit vás, ale chtěla jsem to nějak takhle uvíct, takže doufám, že to užijete. Ale to je neuvěřitelný, to byla nejdelší proslov za celou dobu, co točíme prostě živáky a podcasty, které já jsem od nich zažila, jo, takže potlesk na začátek. Hele, téma zátěžový deky. Já se přiznám z vlastní zkušenosti, že vlastně jsem se k tomu dostala už jako před docela několika lety, zhruba tak 5-6, kdy vlastně tenkrát vyšel můj ex-manžel s tím, že jako chce zátěžovou deku. Já jsem vůbec nevěděla, co to je. Přiznám se, ani jsem to nějak moc nezkoumala. Koupila jsem v jednom nejmenovaném švédském řetězci a když jsem si to jako já vyzkoušela, tak jsem řekla, tak to není nic pro mě, pod tímhle teda rozhodně nevydržím spát celou noc. A vlastně, když Eva potom teďka jako nedávno přišla s tím, že zátěžový deky, tak hnedka mi naskočila ta a já jsem říkala, hele, já jsem to zkoušela, pro mě to asi není. A on říká, víš co, já jsem to s nima domluvila, oni ti to pošlou, vyzkoušej to. Takže přátelé, není deka jako deka. A vlastně moje první otázka zní, co to je zátěžová deka a co by měla vlastně, nebo jak by měla vypadat ta jako opravdová zátěžová deka, která plní tu funkci, že sklidňuje, ať už teda děti dospělí s poruchama autistického spektra, anebo i bez poruch, ale prostě opravdu plní tu funkci. Tak já nevím, jestli jako Mirka, Andrej. Mirka z toho doktorského hľadiska. Dobre, ja poviem z takého doktorského. V podstate záťažová prikryvka alebo záťažové pomôcky všetky sú to pomôcky, ktoré majú určitú hmotnosť. Čiže tá hmotnosť pôsobí na telo a aktivuje nervový systém. A tým aktivuje tú časť nervového systému, ktorá je zodpovedná za ten kľud. Čiže aktivuje sa parasympatikus, čo znamená, že to je tá časť, ktorá, keď sme v kľude a trávime, uvoľňujú sa serotonín, dopamín, oxytocín a melatonín, čo sú vlastne hormóny šťastia, lásky, objatia a spánku. Ale na to, aby vlastne tento efekt nastal, tak naozaj musí byť ten tlak rovnomerný, čo znamená, že tie prikryvky alebo všetky pomôcky musia mať presne rovnako navažené množstvo v tej prikryvke. My preto šijeme vlastne štvorcovým spôsobom. Máme presný počet štvorcov, presné veľkosti štvorcov a v každej časti je navažené rovnaké množstvo tej výplne, ktorú tvoria takéto guličky.
A z čeho to je? Tieto guličky sú to továrenského industriálne Swarovského kryštáliky. Svarovsky? Áno. To jste mě překvapili. Ale je to v podstate industriálna odnož, je to dokonalá gulička, je to niečo medzi sklom a pieskom. Je to zdravotne nezávadné, nenaberá to vlhkosť, nenaberá to fachy, nešuští to, čo bolo vlastne veľmi rozhodujúce pre deti s autizmom. A vlastne tým, že je to gulička, tak neustále sa to presýpa. Ono, okrem teda tej rovnomernosti, je veľmi dôležité, aby tá gulička naozaj v tej prikrývke sa voľne presýpala. Ale nie v rámci toho, že nie je to prešité a z jednej strany sa to presype na druhú stranu, ale práve preto sú tam tie štvorce, aby v rámci tých štvorcov sa to presýpalo. Tým, ako sa to presýpa, tak vlastne to pôsobí a neustále to stimuluje nervový systém. My to máme, sme to nesli ukázať aj takú bielú pomôcku, roztrhnutú prikrývku, neviem, či tam je. Áno. A je to presne o tom, že to tu... Tam je v podstate ukázané, neviem, či svetiaľ to úplne nebude vidno, že ako je vlastne prikrývka ušitá. Ako je to prešité, že sú tam tie štvorce. Tie štvorce musia mať presnú veľkosť. Keby boli príliš maličké, tie guličky sa tam nepresýpajú. Zase keby boli veľmi veľké, tak dochádza k tomu, že sa naváži niekde hmotnosť a niekde je to úplne prázdne. Ale to, že sa tam presýpajú, robí to, že ja vždy to tak prirovnávam, že či ste pod žinienkou alebo v piesku. Piesok neustále s vami pracuje. Veľakrát v záťažových prikrývkach bývajú vlastne guličky vysypané v tomto rúne. A tým, že ono je chlpaté, oni sa tam zažerú, nepresýpajú sa, iba tá gulička tam vlastne je, ale ona sa nepresýpa, čiže ona nerobí ten efekt na ten nervový systém a nestimuluje ho tým správnym spôsobom. A potom vlastne takouto veľmi podstatnou pri prikrývkách je práve tá správna hmotnosť. A ta se určuje teda podle čeho? Všeobecne, čo sú také tie iné záťažové prikrývky po celom svete, by som povedala, tak sa to paušalizuje, že 10% hmotnosti tela. Ano. Ale my s týmto absolútne nesúhlasíme tým, že spolupracujeme s fyzioterapeutmi, liečebnými pedagógmi, s ergoterapeutmi, tak prikrývka vlastne pôsobí na váš nervový systém. A ja to tak vždy zvyknem hovorievať, že to je ako keby ste dvom rovnako ťažkým ľuďom pustili rovnakú hudbu. A nepôsobí na nich rovnako, lebo každý máme ten nervový systém úplne iný. Čiže my máme na stránke dotazník, ktorý keď si vyklikáte, tak vám vyjde vlastne presne hmotnosť, ktorá je vhodná pre vás. Je to taký senzorický dotazník, kde zisťujeme, ako máte radi tlak, ako vaše telo reaguje na objatie, ako potrebujete vnímať svoje hranice. Když ho má dostateľno. Nemá, takže děkuju za vaši deku. Pripomíname objatie, áno. Nám to hlavne, že nehovorí. Tak ono to aj vychádza vlastne, celý mechanizmus efektu záťažových prikrývok vychádza, ja by som povedala, že dve také základné veci. Jednak bábätko, ktoré je v brúšku, tam je to miesto, kde je bezpečne, kde je obklopené, kde je ohraničené, kde je stlačené rovnomerným tlakom. A druhá vec je presne to objatie. To objatie je vlastne to, ktoré je toto rovnomerné objatie, rovnomerný tlak, ktorý uvoľňuje oxytocín. A keďže sa málo objímáme v dnešnej dobe, tak sme prišli prikrývku. To je dobře. My jsme vlastně tady, promiň, že ti skáču do řeči, řekli vaše jména, ale neřekli jsme tu značku. Ty jsi jako důležitý značka Nidu. Nidu? Co to znamená? A častokrát sa na to ľudia pýtajú. A Nidu trošku pôsobí tak švédsky, ale teda nie je to švédsky, je to v podstate... Vychádzali sme, prvá taká idea bola vytvoriť nejaké logo alebo nejaké, ako keby taký prototyp, že bezpečia. A to bezpečie nám evokovalo hniezdo. Hniezdo je vlastne kruholité, uzatvorený tvar, väčšinou sú tam mláďatka, veľmi to pripomína trochu maternicu, čiže išli sme ako keby do takého španielského nido a z toho už vzniklo také pekné nidu. Takže to bola taká prvá a keď sme išli ešte ďalej a začali sme to rozberať bližšie, tak sme prišli k tomu, že vlastne keď sa embryo usídli v maternici, tak to sa odborne volá nidácii. Áno. A z toho vlastne vzniklo nidu. Ako to, aby sme naozaj pôsobili ako keby tam, kde nám bolo najbezpečnejšie, kde sa naše teličko vlastne aj vyvíjalo, dokázalo relaxovať, dokázalo byť v bezpečí a z toho vzniklo vlastne značka Nidu. Tak pokud náhodou třeba nemáte pamatováka na jména firem, tak teď mnemotechnická pomůcka, prostě hnízdo, tak Nidu, víte. Já mám pro vás jednu historku, jo. Osobní a vlastní. Je to asi měsíc a něco, kdy jsem skončila v nemocnici, vezla mě rychlá, protože prostě se mi tak zablokovaly záda, že prostě jsem nemohla chodit. Absolvovala jsem se takovou jako 3 týdenní jako výživnou záležitost, kdy opravdu jsem chodit nemohla. Týden jsem ležela v té nemocnici, různý kapačky a opravdu silný léky prostě na bolest. Zkrátím to nakonec teda, jako jsem se z toho dostala. A do toho mi přišla vaše zátěžová deka. A jedu do tramvají, že jo,
která prostě, kdy ten Z-Box mám u té zastávky a od té zastávky domů to mám asi zhruba 800 metrů, říkám, tak to vyzvednu, že jo, v tom Z-Boxu. To je pár kilo. To je pár kilo. Takže, přátelé, jsem v tom Z-Boxu, teď to vyndám, tu krabici a jdu. Říkám, já tam nedojedu domů. A teď jako jsem nevěděla, co, že to říkám, tak co jak já to udělám, jako nechat to tady nemůžu prostě, tak jsem říkala, dobře, vyndám to z té krabice, to už bude jako lepší, tak jsem to vyndala z té krabice, pak jsem začala přemýšlet, že tam nemůžu tu krabici nechat jen tak jako upopelnit, že tam je to jméno. Takže jsem táhla tu deku prostě, těsně po tom, co jsem jako absolvovala tohleto. Nakonec teda v jedné krabici deka, nebo v jedné ruce krabice, takhle jsem si nesla tu deku, dotáhla jsem to teda domů, druhý den mě ještě jako bolelo prostě rameno a já jsem jenom tím chtěla říct, že vlastně člověk si řekne 5-7 kilo, že to vlastně jako nic není, ale jako je to dobrá makačka, takže já jsem si odtestovala vaší deku hnedka takhle na začátek. A přiznám se, že já mám jako malýho psa, francouzskýho buldočka, jo. A vlastně, když jsem deku přinesla, tak jsem byla fakt jako unavená, náročný období, tak jsem říkala, Ohoušku, pojď, zkusíme to, protože on spí vždycky se mnou, i ten pes taky usnul. Já jsem se trošku vála, že jsem ho tím jako neudusila, ale jako, a prosím nás, to není jako domluvená reklama. My jsme si to opravdu otestovali. To bylo něco jako úplně jiného, vzhledem k tomu, že mám tu zkušenost s těma dekama, teda jako, který jako nejdou touhletou cestou, tak to je jako úplně o něčem jiném. A musím říct, že já jsem se takhle dobře jako dlouho nevyspala. A toto je na tomto super, keď to ľudia naozaj zažijú. A inak skočím trošku k tým psíkom a odbočím, lebo dnes naozaj testujeme záťažové prikývky pre psíkov. Áno. Lebo toto, čo nám hovoríš, ty nám hovorili, veľa ľudí nám hovorí, že no ja som to kúpila pre seba, ale keď on tak pekne pod tým spínka, tak to má psík, mačička, zajačík a neviem čo, a ja, že dobre. Ale tým, že zase máme veľmi dobrú kamarátku a robí vlastne také pekné organizácie a prichystáme vlastne psíkov pre slepcov a sú veľmi dobré kinológovia, plus spolupracujeme veľmi s kanisterapeutmi, ktorí v podstate riešia aj autistov alebo rôzne ako keby združené diagnózy a oni hovoria, že častokrát potrebujú prikryvku na to, aby mohol vlastne ten psík napríklad na to autistu sa láhnuť alebo niečo, aby mohol robiť nejakú terapiu. No a zistili potom, že psík potom, že pracuje, alebo kanisterapeut je aj o tom, že ten psík naozaj pracuje, alebo aj vodiaci pes je pracovný psík, tak vlastne oni potom zistili, že tí psíkovia si idú po to láhnuť. Že sami to pochopili, že im to robí nejakým spôsobom dobre. Takže dnes veľká odbočka, ale áno, už spolupracujeme s pár organizáciami, kde nám vlastne testujú prikryvky na to, že by sme... testera, tak ja mám doma takýho 10 Tak vlastne už aj fyzioterapeutov rôznych a čo sa týka psíkov a rôznych zajatiek, lebo zistili sme, že áno, že oni takisto vedia, že im to robí dobre. Takže to je tak. No a čo sa týka ťažkej prikryvky, častokrát sa nás to vlastne ľudia pýtajú, že jedna vec je, že ako to odnesem a druhá vec, že a nebude to ľahké na konci dňa, to nie je to málo 6-7 kg, tak im vlastne vysvetlím prvú vec, že máš doterajší paplón alebo deka, alebo čím spávate, má tak 700 gramov, čiže keď to dáte, že len 5 kg je pomaly krát 5 a viac a keď niekto má 8-9 kg, tak je to naozaj že veľká váha. A na druhej strane neznamená to, ľudia si častokrát majú pocit, že čím ťažšia, tým lepšie. A my toto veľmi vyvraciame, že naozaj není to pravda. Nie je to tak, že my sme teda taká funny historka z našej firmy, odkedy sme vlastne zrovnali všetky ceny na jednu úroveň, tak sa nám veľmi začali predávať 9-kilové prikryvky. A sme nakoniec normálne museli vydať post a prehlásenie, že ja viem, že tam je najväčšia zľava, ale neznamená to, že čím ťažšia, tým lepšia, že keď máte 4-kilovú za rovnakú cenu 9, to neznamená, že potrebujete mať 9-kilovú, lebo opakom stimulácie je vlastne prestimulácia. A to sa častokrát stáva práve, že o tých prikryvok, kde konkurencia, alebo ako by som ich nazval, v podstate odporúča tých 10 až 15% dokonca akože z hmotnosti tela. Častokrát akože vidím tých síce 90-kilových mužov a absolútny don't touch muži, že a majú teraz 9 alebo 10 kg prikryvku. Oni nevedia, čo s tým majú robiť. Ich amygdala úplne a nervový systém nezvládajú takéto veci. A stačím 5 kg. A pritom máme 40-50 kg ženy, ktoré majú 9 kg prikryvky a sú úplne najspokojnejšie, ale potrebujú, ten nervový systém potrebuje naozaj silné objatie.
Takže toto by som naozaj že vyvrátil, že čím ťažšia, tým lepšia, určite nie. Radšej nech je tá správna hmotnosť pre vás. A čo je ale na druhej strane také pekné, že ľudia sa nás častokrát pýtajú, že keď je to takéto ťažké, kým to dovlečem domov, že to reálne zvládne mať na sebe. A to je ten neuveriteľný pocit, ktorý keď si človek zažije, že my tento máme 88 štvorcov, každom je dokonale rovnomerne na miligram navážených miliguličiek, že on sa tá deka absolútne vlastne na vás tak úplne tak rozplyne, rozleje. A tým, že v podstate my naozaj preferujeme to, že sa tie guličky presýpali v tých našich štvorcoch, čo je tiež taká téma, že niekto hovorí, že nesmie sa presýpať. My vieme, že sa musia presýpať, alebo vtedy vlastne funguje to, že tá prikryvka s vami pracuje celú noc. Takže nespíte naozaj pod nejakou ťažkou platňou alebo dverami, ale je to niečo, s čím každý spíme inak. Niekto spí na boku, niekto potrebuje medzi stenami, niekto na... A tá prikryvka musí celú noc celým pracovať. A to sa vlastne pracuje vtedy, keď sa presýpajú tie guličky v tých štvorcoch. A ono je to tak, že za chvíľku, však povedzte jedna druhá, necítite tú hmotnosť za sebe. To ne, no. No já třeba on tak, že pod tím nespím, ale je to takový, že to je v tom obyváku pro tu celou rodinu. A protože nám vyšla 5kilová s dcerama, tak jsme pořídili vlastně od vás. Děkujeme za ten fest teda, ale je to tak, že přesně člověk si navnímá, že já si tam jdu pod to na 10 minut jako se sklidnit a někdy vytuhnout. Nechtěně, ale přesně na to spaní třeba pro mě je to jakoby jako vnímám, že spát já pod tím asi úplně nechci celou noc, ale není to, že to je špatně, jak jsme se bavili. Každý si v tom najde něco, ale takovej ten pocit, já se pod to schoulím a fakt ono to člověka tak jako uklidní vnitřně a to. Ale nemám žádný prsten, hodinka by mě měřila, jak jsem se kvalitně vyspala a ty se vlastně reagovala, že super, že vlastně první neskutečně poctivý spaní. No, vlastně mě napadá ještě u toho dvě otázky. Jak s tím jako zacházet, jestli jako je to deka, pod kterou opravdu můžu spát celou noc, protože Mirko, to se říkala, a to vlastně je ta druhá otázka, že může dojít jako přestimulování amygdaly. Co to teda dělá s tím tělem? Tak možná nejdřív na to první, jak s tím zacházet, jestli klidně se nebrání tomu spánku celou noc pod tím. Ono, my hovoríme, že v podstate ten nervový systém, keď nie je na niečo zvyknutý, tak potrebuje určitý čas. Čiže áno, proste naozaj tá dráha, kým sa ako keby vytvorí, je to podľa kníh, je to 21 dní, štandardne vieme, že až 4 až 6 týždňov. My keď prikryvku si niekto kúpi, tak máme taký ako keby že integračný proces, kde vlastne je postupné zavádzanie ako keby tej prikryvky do života. Že dám si ju na kratší čas, na menšiu časť tela. Postupne, ako mi je to príjemné, predĺžujem aj časť tela, čas použitia aj rozsah tela, čo som prikrytá. A vlastne na noc odporúčame používať prikryvku až vtedy, keď je príjemná už počas dňa. Ale ak niekto... Ja som do toho vytla po hlavie. Ale to je tá druhá vec, že ak niekto na prvú šupu má pocit, že wow, toto je super, chcem to, tak kľudne to môže používať bez obmedzenia. Nie je tam ten, by som povedala, že nutný ten integračný proces, lebo je to niečo vlastne, teraz by som povedala, že ty tú dráhu vytvorenú pravdepodobne máš, hneď ako si to dala na seba, tá dráha sa aktivovala, zavnímala to bezpečie a bolo to super. Niekto naozaj potrebuje ten čas. Kým si vlastne na to zvykne. Čiže skôr je to také odporúčanie pre tých, ktorí si dajú tú prikryvku, majú pocit, toto nie je úplne pre mňa, že naozaj dopria tomu ten čas. My preto máme vlastne naozaj, že 30 dní môžete tú prikryvku skúšať a ak aj po tých 30 dňoch zistíte, že nie je to pre vás, nechcete to viepeť, ja tú prikryvku viete ju vrátiť. Čiže toto je také podľa mňa prvé dôležité. Ja možno ešte by som sa vrátila k tomu, čo ste hovorili, že tá ťažoba, že zase na druhej strane veľa ľudí povie, že ja ju necítim na sebe, ale to je presne to, že takto by to malo byť, že to, že je to zaťažová prikryvka, ona nemá byť vnímaná ako ťažká, ona má byť vnímaná ako príjemná. Niečo, čo má ako keby obopne, ale nemá to byť vnímané ako ťažké. Práve, že keď je vnímaná ako ťažká, tak už je to skôr taký signál, že už je príliš ťažká. A takisto keď potrebuje niekto, že čím je väčší tlak, tak tým je možno ten efekt taký ako keby rýchlejší. Čiže možno, že ak po tým niekto spí a potrebuje cez deň také nejaké rýchlejšie upokojenie, tak hovoríme, tak si preložte. Vtedy ten tlak ako keby koncentrujete. Ona tým, že je dostatočne veľká, aj tak vás prikrie. Ale na tú noc určite odporúčame výsledok podľa dotazníka a na
neprekladať, aby tam nedošlo presne, to sa dostávame k tej druhej otázke, k tej prestimulácii. Tá prestimulácia sa vlastne prejavuje ako keby aktiváciou toho sympatika. Čiže človek je nepokojný, nervózny, nevie z čoho. Môžu mu trpnúť končetiny, môže mať pocit chladu. Pro mě ti skáče do řeči, to znamená, že vlastně jako to jako když toho prostě je moc, tak vlastně může dojít k tomu, proč my tu depu na sebe dáváme, čeho se chceme vyvarovat de facto. Presne. Čiže vlastne toto je veľmi dôležité. Lebo preto potom ľudia hovoria, to je tvoj prípad možno od manželov, že to nebolo pre mňa. Bolo niečo, čo ja som ako telo mi hovoril samé, že toto niečo mi na tom padí. Já když jsem vlastně si kryla, za prvý to byla fakt jako velká deka a vlastně já jsem měla pocit, že jsem úplně jako zabetonovaná pod tím, když to tady u té vaší jako opravdu nemám. To je tak jako prostě... Já bych doplňala, že máme to zalistované u nás na webu v kategorii pro klid a pohodu a je tam i i ten dotazník, i ten vlastně poradce. Takže vyplníte, je to prostě formulář, který vám potom jako odpoví, kterou máte vybrat. Jo, barvu si samozřejmě vyberete, ale jak říkám, třeba u nás mě to vyšlo 5 kilo i s holčinama, takže v pohodě, ale nemám představu právě, jak to pak, ale je to asi i o té úrovni těch pocitů, ne? A ja by som teda doporučil, že mám na starosti infolinku u nás a teda častokrát ten dotaz je taký, že Ježišmaria, veľmi rýchlo nejak mi poradte, vám plus minus toto proste nedá sa ako keby. Ja už viem, že sa nedám odbiť tým, že rýchlo mi niečo poradte, lebo my naozaj vieme, že aby prikryvka fungovala, je naozaj ideálne robiť ten dotazník z našich vlastných skúseností. Kto si robí dotazník, nevracia nám prikryvku. Naozaj máme 2% vráte. 40 sekúnd. Do minútky je to úplne. A druhá vec samozrejme, že ľudia sa nás pýtajú, ale ja to chcem ako dárček, tak vlastne, že ako to mám vyplniť, zase nie sú také otázky, a keď niekto hovorí, že no chcem to pre manžela, tak typu rád sa objíma, alebo rád sa tachumlí, musí sa niekde opierať, tak sú také otázky, ktoré zase človek vie nejakým spôsobom vyplniť aj za niekoho, ako keby. Ale čo ja som chcel ešte sa vrátiť jednej veci, že veľmi často je brána záťažové prikryvky, že to je deka na spanie. A my sme ako keby, že hovoríme, že aj, ale nie len na spanie, aby ľudia nemali ten pocit, že ak si kúpim záťažovú prikryvku, musím pod tým spať. Ja to perfektne povedal. Ja tiež som majiteľ Nidu a nespím pod záťažovou prikryvkou a ja pri mojich 2 firmách a 4 deťoch zaspím, takže o 9 je ma ťažko zobudiť. Ale čo mi vlastne prichádza je to... Čo je vlastne pre mňa záťažová prikryvka. Vždy ju mám na posteli, lebo viem, čo sa stane. O 3:00, po 4:00, cvak, ja som hore, začne fungovať mozog, už začne na to auto. Sa budíš ako v noci. Vtedy je na mňa záťažová prikryvka a ja vlastne vydržím do rána, do tej 6., 7., pol 7. vlastne spať. Ja som si našiel tento spôsob, ktorý mi vyhovuje. Máme 4 deti a každý ju napríklad používa úplne inak. To znamená, dcera je ňou prikrytá od hlavy po pety a spí po celú noc. Syn vlastne si urobí také hniezdo z toho a tým, vlezie do toho. Vôbec nie napríklad podobne. A ľudia nám hovoria, že ja pod ňom nemôžem spať, máme veľmi veľa ľudí pod našou prikryvkou nespí, ale našli si ten spôsob, ako si zregulovať nervový systém, aby naozaj pochopili tí ľudia, že toto není dekana, to není liek na spánok alebo na nespanie, to je na zregulovanie nervovej sústavy. Ja zatím, jako když si tím říkají ale mám nějaký pocit, jakýho si způsobem tlaku tady, a jako, takže jako do té spodní části, OK, ale přesně mám ty stavy, kdy si říkám, já si pro ně dojdu, já nemůžu usnout. Je to takové pro mě pomocník teďka, ale jak jsem říkala, nechat to v obyvacím pokoji na sedačce, on se pod to jako schová kdo z rodiny a vlastne si na to postupne... No je to častokrát takto je, že mám vlastne ľudia hovoria, on si to kúpil pre seba, ale ostal to v obývačke. Proste máme taký večerný rituál, deti si pod to vlezu, oni sa ukludňujú, ja sa ukludním, alebo naopak častokrát ženám hovoria, prídem z roboty, prvé, čo sa teším domov pod záťažovú prikryvku, my to voláme indiánska babička, odloje, stisnem sa a 30 minút si nechám pre seba všetko odísť, uzemniť sa, chvíľku ma vypne, ale potom sa znova môžem nadýchnuť, prikryvka ide preč a nespí po. Športovci si našli to, že naše prikryvky boli napríklad v
Paríži na olympiáde s našimi športovcami a testujeme ich vo viacerých športoch a zistili, že po výkone, to má proste perfektnú vec, že po výkone na 20-30 minút pod prikryvku veľmi rýchlo príde akože k tomu ukludneniu organizmu, takisto potom nejaké regenerácie a podobne. Takže my to stále tak hovoríme, že toto už je to terapeutická pomôcka vo forme prikryvky. Jasne. Že toto není naozaj to paplón, ale to, že niekto potom môže spávať, je úplne jasné. A tak ono, ak môžem ešte ja dodať, tak vlastne spánok je niečo, čo je veľmi komplexné. A tam je strašne veľa tých parametrov a naozaj jedno z nich je práve ten nervový systém a veľmi dôležitý, že aby bol zregulovaný. Čiže keď si ho niekto dokáže regulovať počas dňa, dá si to prikryvku počas dňa, tak vlastne on už potom na noc už nie je potreba na ten spánok. Ona v podstate nepôsobí na to, že lepšie zaspíte. Áno, tou kaskadou hormónov zvyšuje sa tam hladina melatonínu. Ale ani ten melatonín nie vlastne, že mám veľa melatonínu, tak znamená, že super spím. Čiže je to taká pomôcka k tomu, aby sme dali ten nervový systém do kľudu a vlastne keď je kľudný nervový systém, vtedy vieme aj lepšie spať. Čiže takto by som povedala, že efekt je záťažovej prikryvky na spánok. A je to teda jako docela dobrá posilovací záležitost, protože my to neustále přenášíme. Ložnice moje, obývák, synův pokoj a teď jako jak prostě potřebujeme, takže... Častokrát nám ženy ďakujú za to, že majú ráno. Mně se pak líbí ještě tyhle ty věci. No ale počkej ještě, promiň, že ti skáču do řeči, ale pojďme nejdřív říct vlastně ten materiál, z kterého je udělaný to, než se pustíme do těch... Myslím, že nenapadlo, ale jako mě vlastně naprosto úplně odrovnalo to, že ta jedna strana je taková hebounka prostě, tak... Ja to vlastne hovorím tak, teda môžem ja teraz, že na našej príkrivke a na našich pomôckach vlastne nie je nič náhodou. Že to nie je, že takto sme to nejako len vymysleli a pripadalo nám to, že bude to cenovo alebo ako dobre. A ten náš celý príbeh vlastne začínal u nášho partnera, spolumajiteľa, kolegu, ktorý vlastne vymýšľal túto pomôcku niečo pre svojho syna autistu. A preto my tak aj hovoríme, my sme vznikli z príbehu otcovej lásky pre syna, kde to bolo, že zrazu proste aj tá diagnóza, však samozrejme je to naozaj náročná diagnóza a Ferko naozaj Max je nízkofunkčný autista, neverbálny autista, takže naozaj, že tam akože aj mu porozumieť, ale vlastne všimli si základné veci, že veľmi rád napríklad sa akože stíska, ale že až tak, že naozaj aj Ferko mal niekedy pocit, že mu ubližuje, ale Max sa tu ukludňoval. A vlastne vznikol vtedy taký, že prečo to vlastne robí. Tak začali pátrať a zistili, že wow, že existujú vo svete už dlhé roky a že nejaké záťažové pomôcky a že toto to robí s nervovým systémom. Že tak to skúsme. No len presne potom prišlo k tomu, že rôzne nemenované aj reťazce veci, no a nám sa to ako keby na autistu nepôsobilo, že všetky odmietal, tak sa Ferko dal so Siskou zloženou dekopy, že teda skúsme my niečo pre neho urobiť. No a presne preto vznikli aj teraz tak prikryvka, ako je, lebo to je rád hovorí, že 27 prototypov vzniklo, kým vlastne našli naozaj ten produkt, ktorý pomáhali si nám. A tam to nejak malo aj skončiť, ale oni vlastne si ušli prikryvky, ktoré mali Maxovi pomôcť a lenže tým, že 27 prototypov bolo a už o tom rozprávali okolí a občas ich rozdali niekomu, tak ľudia, že tak toto si nemôžete nechať pre seba. Takže skúste to začať robiť ako produkt. No a to som sa chcel vlastne k tomu dostať, že preto na tej prikryvke nie je ani jeden jediný šéf, že len tak, všetko je premyslené. Napríklad tie látky, ako ste hovorili, jedna je bavlnená strana, my ju voláme taká, že chladná strana. Ukážu? To je, že bavlna, to je chladná strana a vlastne druhá strana je super jemný self-plish a len aby bolo tak upresnenie, ten self-plish nie je náhodou. Ten self-plish vlastne sme vyvíjali skany s hypoterapeutmi, a kde nám oni vlastne nejakým spôsobom definovali, presne tak, definovali výšku a hustotu vlastne ako keby zvieracej srsti, tie najjemnejšie. A ono to má vlastne pripomínať hladkanie zvieraťa, čo vlastne je ďalší podnet pre nervovú sústavu na to, aby sa ukludňovalo. To je ďalší, lebo zase niekde z jaskýň, dávno v bunkovej pamäti, keď sme mali nejaké tých divokých celov pri sebe, cítili sa bezpečne a niekde to tam máme. Čiže vlastne ďalšia vec, deti to radi šúchajú, žmolia, je to prostě všetko. No a já si tady modlám celou dobu, já to mám na stehnech, to je taková ta pomůcka, jak tam máte zubaře a tak. Takže to je ďalšia vec, že sme museli vyriešiť, aby sa tie guličky presýpali, takže vlastne nájsť ten spôsob, ako ich dostať vlastne do tých komórok
A tak to bolo tiež taký veľký kúš. Preto sme prišli vlastne s týmito guličkami, lebo všetko ostatné nevyhovuje. Plastové pelety nám nevyhovovali, jak sa kovové sa používajú. Samozrejme používajú maminky, keď sa doma ušijú čas rýžu, viačo, takú šošovicu, ale to my sme si nemohli dovoliť, ale poprvé v podstate áno. Preto je to hypoalergénne, ďalšie veci sú inertné, to znamená, že nenaberajú pachy, ale čo je veľmi podstatné, ani nenaberajú teplo. Bo napríklad plastové pelety naberajú teplo. A my vieme, že oni naberú teplo z človeka a potom ho držia. A potom sa nedá spať dlho. My potrebujeme, preto hovoríme, že tá prikryvka naša je celoročná, ale aj celonočná. To znamená, častokrát ľudia zaspávajú pod bavlnenou časťou, kde potrebujú trochu chladu. A nad ránom už aj trošku tak zima, tak si viete otočiť na tú teplejšiu. Ďalšia vec je to, že veľmi děti to velmi rádi hladky úplně se no to je fakt jako dobrý, že je jako prostě pohlaď se i vodko, když to nikdo jiný neudělal. Je vidět, že to je jako do detailu. Šijeme napríklad jadrovými niťami. Jadrové nite sa to volá. Sú zase Nemci a šijú sa s tým horolecké postroje, napríklad, alebo pásy do aut. My sme zase museli vymysleť niečo pre Maxa, že keď máte svoje záchvaty, tak aby keď má tú sílu, to proste hneď neroztrhol. A zase tam je, že je to drahá záležitosť, ale vieme, prečo to robíme, lebo v terapeutickom segmente naozaj nie sme antistresová nejaká deka, len tak. A dostať tam to, aby v každom tom štvore sa tie guličky presýpali. A pritom to zašiť na profesionálnom cence, ktorý s jadrovou niťou, čo musíte mať špeciálne ihly na to, aby to urobilo, tak to je zase to, že to je naše know-how, ale ja to poviem na rovinu na obrázku na internete, to častokrát není vidieť, no prešité, to je prešité, aj deka odtiaľ, a to je ono, že mě to i oslovilo, jak my si snažíme mít pro vás ty kvalitní věci a přesně na obrázku to není vidět, ale když to poznáte, tak se proto vracíte. Tak tohle je to samý, je to produkt, který možná vypadá designově jako některé jiné, ale ten rozdíl tam je evidentní a my jsme se bavili vlastně s Andrejem, že přes nemocnice, přes terapeuty, tam jim to přes školy krásně, ale dostat to k vám, jakoby koncovým zákazníkům, vlastně, kteří nemají šanci zas tak často slyšet třeba takovýhle povídání, tak je to vlastně těžký, proto jsme i navázali nějakou způsobem spolupráci a jsme dneska tady, ale je to o té kvalitě, no, prostě. A můžeme se teda projít teď na ty jednotlivý produkty. A možná ešte ak by som skočila, tak sme nepovedali tú údržbu. Všetko vlastne. A jak to vlastne pereš? No, všetky naše pomôcky sú vlastne prateľné, okrem hada, ktorého si potom prejdeme, sú prateľné v práčke. Normálne na 40 môžete to oprať. Ľudia sa veľmi často boja, že keď to operú, že to bude veľmi ťažké, ale tým, že guličky nenaberajú vlhkosť, tak je vlastne ťažká len tá látka. Čiže naozaj 9 kg prikryvku, 9 kg práčka zvládne. S tým máme skúsenosť od zákazníkov, že nie je s tým problém. Odporúčame nižšie otáčky. Nie je to kvôli ochrane prikryvky, ale kvôli ochrane práčky. Ale zase, ak aj niekto nemá takú práčku, že by dokázala 9 kg, má na 6,5 kg prádla, kľudne dočistia, nečistia. A do sušičky sa to dá že nebo ne? My neodporúčame kvôli tej štruktúre mikroplíšov. Všetko ostatné to zvládne. Minule prišla pani, že jo, to už 2 roky sušíme, nič sa tam nestalo. Ďakujem za referenciu. Takže nevieme my úplne garantovať v rámci tej sušičky, že by sa nezničila tá štruktúra. A tým, že my odporúčame nenavliekať, naozaj je to ďalší taký ten stimul na ten nervový systém, tak by to bola škoda asi. A na 40 a normálny prášek. A tak. Áno, ono to vlastne, ja keď to ráno operiem do večera, je to suché. Jo, to sme vyšla. Taká ty. Áno. A to podstatné je to nenabliekanie. Na to sa nás ľudia veľmi často pýtajú. To je nenabliekanie. Neoblieka do obliečky. Ak potom niekto spí, tak u nás... Nepovléka. Áno. Nepovléka. To pre mňa nenapadlo. No nás sa to veľa ľudí pýta. No máš pocit jako nějaký hygieny. Áno, vlastně... tak já jsem asi... Toto já často riešia, že nepovléka. Mě to vůbec nenapadlo. Já když viděla ten plyš, tak je to prostě hned. Ale je to z 2 dôvodov. Jeden je, že keď to ovlečete, tak častokrát tým, že to je ťažké, tá prikryvka sklzne niekde dole. Tu vám ostane len povlek a vlastne dole je to ťažké. A zase prestane fungovať tá rovnomernosť, tá rozloženie a tá ďalšia vec prestáva tam byť ten taktilný a pekný styl toho vlastného super plyšu, ktorý tam je, takže ak to ľudia zvládnu prať, ľudia zvládnete to. Kľudne to máme už dnes jednu prikryvku opratu viac ako 2000 krát, stále vyzerá rovnako, ľudia môžete prať. My akože tomto často niekedy sa nás pýtajú z takého marketingového a biznis hľadiska, že vyrobili ste tak dokonalý produkt, že vlastne
vydrží celý život a my vieme, no, takže ak toto je. Ale preto môže byť do každej rodiny ešte stále, ale potom prichádzajú aj tieto pomôcky. Áno. Jako nechá si ho prostě Ale my vlastně jsme ještě neřekli, pokud máte nějaký dotazy, tak neváhejte je posílat. určitě. Samozřejmě my je zodpovíme, my ne, teda my je položíme, vy je zodpovíte. Ak budeme vedieť. Případně i dodatečně, jo, ze záznamu, kdo se podívá, tak neváhejte, napište i bokem, protože někdy jsou to takový ty témata choulostivý, není potřeba úplně všechno veřejně, tak my se určitě s Andrejem a s Mirkou spojíme a dostanete, jak to říct, kvalifikovanou odpověď. Ano, kvalifikovanou. Tak a teď teda pojďme na ty výrobky. Tak, Já jsem třeba, mě zajímá potom hlavně ten had. Tak co máš na krku? Je to podle mě tohle to je límec králeka ze světa. Kdyby ho měl. To mě nenapadlo, to je pravda. Mimochodem, Bože, herec vlastně Martin Růžek, to byl náš rodinný přítel. Jo, takže já vždycky, když vidím, jak to, a byl to naprosto skvělý člověk, tak to je takový jako docela kontra, že hrál takovýhle. A že kdyby ho měl, tak by to byl Míli Ruzhal. Ukludněný, uzemněný. Přesně, já jsem úplně vzenu teď. Takže límec, nebo... Límec. Po česky jsme to nazvali límec, po slovensky to voláme glier. Samozřejmě jsme nerozuměli už teda, musím říct. Kdy ho potřebuju, nebo no. Ja by som povedala, že väčšina tých pomôcok vznikla z tej potreby, že tým, že sme boli v špeciálnych školách a tým, že vlastne deti aj počas toho vyučovania, kedy ten stres je ešte väčší, tak potrebovali prikrývku a potrebovali sa nejako skloniť. A prišlo vlastne od špeciálnych pedagógov, že či nemáme niečo menšie, lebo predsa v špeciálnej škole ešte prikrývku tolerujú, ale nepracuje sa v nej dobre. V bežných školách už to je problém. Čiže z toho vnikli tie menšie pomôcky primárne. Jednak je tam tento vankúšik, lapet, ktorý sa ukladá vlastne na stehná. Áno, to je vlastne, my tu voláme taká koncentrovaná prikrývka, tým, že je to na malej ploche tela, je tam vyššia hmotnosť, tak tým pádom to pôsobí ako veľmi podobný ten efekt, že na malú plochu je vyšší tlak. Dokáže to upokojiť, dokáže to zlepšiť sústredenie, čiže vlastne tí deti vedia pracovať v tej škole. Veľakrát tie detičky, čo robia, buchajú nožičkami, hýbu sa, neobsedia. Jasné. Ale je to práve kvôli tomu, že oni potrebujú... to vlastne udělala z toho pásu, že? Áno. Ale je pravda, že to je tak... Áno, že oni potrebujú vlastne ako keby toto uzemnenie. Ten pás je veľmi... Toto je najlepšie kombo na prácu a školu, toto odporúčame ako kombo. Pecka, já dneska odpoledne ještě vysílám, takže já myslím, že to zvládnu takhle. Takže tento pás je veľmi taký, by som povedala, že podobný ako ten lapet, neviem, len je dlhší, s tým, že niektorí, keď si to dajú na nohy, tak povedia, že potrebujú to uzemnenie ešte okolo tých lítok, čiže preto to je vlastne také dlhšie, čo to prevísa. Ale veľakrát tieto pásy a vlastne aj lapedy, my už sa dostávame do sfér rehabilitácie, fyziatrie, detí veľakrát, alebo aj dospelí s postihnutím podsievnych mozgových príhod a s rôznymi neurologickými ochoreniami a veľakrát sa už tieto pomôcky používajú priamo pri rehabilitácii. A potom, čo sa týka goliera, tak golier, ja by som povedala, že to je veľmi podobná vec ako lapet, že možno niekto preferuje skôr to také, hovorím, že držíme to napätie v ramene, držíme to tu, sme stuhnutí. Tí goliere sú ľahšie práve kvôli tomu, aby sa človek nehrbil pod tým, aby to bolo skôr len také nejaké jemné zavnímanie tela, ten tlak tam je, čiže takisto to dokáže upokojiť. Ako naozaj, toto sú také, by som povedala, že také cestovateľské varianty, čo si môže človek zobrať do lietadla, do autosedačiek to používajú rodičia pri šoférovaní. 1,5 kg, že jo? Tento môže kilo a pol a potom je ešte 2 kg byť dlhší. Čiže je to naozaj taká tá hmotnosť, ktorá sa už zvládne, aj keď sa cestuje, aj keď sa ide na dlhšiu vzdialenosť. Takže třeba, když děti sedí v autosedačce a jsou neklidní, tak klidně jim to řád přes stehno. Áno, alebo goliar niektorí naozaj do tej autosedačky, že ich to dokáže upokojiť. U nás veľakrát práve lapedy do vozíkov deťom s nejakými postihnutím do kočíkov. Že naozaj na tie presuny. No a to mě napadá, vlastně to jsem se chtěla zeptat, jak se vlastně s těma jednotlivýma výrobkama jako dá pracovat s malými dětmi a případně jako už od miminek, aby jsme věděli, jako, protože samozřejmě, když už máš potom 10letý dítě, tak to jako už je nějak jako víceméně jako dospělej, že jo, ale opravdu jako malí děti. My hovoríme v podstate prikrývky, akože tieto golieriky a tieto lapedy by som povedala ešte tak možno, že od škôlkára,
Ako môžu tie pomôcky používať od bábätka. Ale s tým, že je veľmi dôležité, aby boli používané pod dozorom, lebo mne sa stalo už viackrát, maminka volala, že moje 3-týždňové bábätko neprespí celú noc, môžem ho tým prikryť. Takže to bábätko sa 3-týždňové ešte nie, ale dokáže sa sklznúť, dostane sa pod tú prikryvku, ale nemá tú motorickú silu, aby sa odkrylo. Tam vznikne strašný stres pre to bábätko a vlastne je tam riziko. Čiže na to, aby samostatne mohli používať tie pomôcky, my dávame takú podmienku, že musí byť dieťa samostatne schopné motoricky, mentálne, dostatočnú fyzickú silu, aby to vedelo. Čiže u zdravých detí sme to vždy tak odhadovali, že ten vek je tých 3 roky. Áno. Ak rodič zváži, že moje 2,5-ročné dieťa s tou prikryvkou beha, lieta, vie s ňou manipulovať, kľudne po ňom môže spať v noci aj menšie dieťa. Ale zase tam je to potom samozrejme už na tom rodičovi, že aj dospelý, alebo teda väčšie dieťa, ktoré má nejaké zdravotný handicap, zdravotné obmedzenie, že nemá tú silu, nemá tú dostatok sily to dať zo seba dole, tak určite len pod dozorom, lebo tam potom vznikne dodatočný stres a vlastne vznikne kontraproduktívne to, čo by sme chceli. My takisto aj dotazník potom máme konštruovaný, že od 15 kg môže to používať menšie dieťatko, len tých 15 kg je také orientačné. Ja môj syn v 10 měsíc. Aj môj. Ale akože štandardné deti to majú také tie Kúka teďka, ale áno, štandardné deti majú také 3-ročné, ale áno, ja som mala tiež 12,5, mali tak 10-11 mesiacov. Dneska 11 a noha veľkosť 44, jo, takže... Veľký kluk. No. Čiže takto by som povedala, že kľudne nebát si to jako kdyby, jak to říct, pořídit i bez doporučení lékaře, ale být jako u toho a navnímat hlavně, co to prostě. A hlavne, áno, naozaj veľmi dôležité vnímať to, že ako reaguje ten človek, to dieťatko na to, či mu je to príjemné. Niekedy to možno, že my aj v škôlkach hovoríme, že nie je to o tom, že teraz prídete a prikryjete to dieťatko. Môžete kľudne tú prikryvku položiť, oni sa na tom spravia piknik, pohľadkajú to, zistia to. Potom si pod to dajú ručičku, zistia ten tlak a vlastne také naozaj to postupné integrovanie, že oni sami prídu na to, že im to robí dobre, ako špeciálne u detí so špeciálnymi potrebami ako autistických detí. Nie je cesta, že prídem, ja mám prikryvku a dať ju na ňoho. To v podstate autistické dieťa nezvládne. Ono naozaj musí same na to prísť, same si to odskúšať, same si to zobrať. Inak, keď si to už raz na ňo dáme, tak veľká väčšina je tam vlastne ten blok, že on to potom nechce žiť. Takže i v té školce je to k dispozici, ale není to, že jde se spát, tak tebe přijde. Oni si to prostě najdou. Oni si to najdú a presne. Áno, oni si z toho spravia bunker, oni sa si z toho balia do palacinky, sa rolujú a oni vlastne všetko toto navnímava, to ich telo a zisťuje to, že ako to je dobré, ako im to pomáha a potom už si to same pýtajú. My máme odozvy zo škôlky, že kúpia 1-2 prikryvky. Pre konkrétne deti častokrát. Áno, a potom, že to dieťa, čo sme to chceli, to nechce. A my, že no dobré, ale čo ste dali sme to na ňoho, tak vieme, že prečo to nechce. Ale potom je, že deti povedali najprv, že to je ťažké, potom to skúšali všelijako sa s tým hrať a už po 2 mesiacoch sa bijú tú prikryvku, že to bude pod ňou spať. Čiže naozaj ten čas tomu dopriať a nechať, my hovoríme, dajte to tým deťom len tak. Oni si poradia, oni prídu na to, ako je to, ako napríklad tieto lapedy, áno, sú na nohy, veľa detí si ich dá na hlavu. Lebo je mu to kľudne, keď má hlavu, alebo sa dá na hrudník, čo my vždy hovoríme, že hrudník, že tam choďte opatrne, že nie kvôli tomu, že by niečo hrozilo, ale presne, že veľakrát, ako ty si povedala, že taká tá úzkosť, taký ten pocit, že mám tu niečo ťažké, nedá sa mi dýchať. Ale niektorí deti si to proste dajú na hrudník a im som super. Já si třeba dovedu představit, já jako jsem ráda spím odkrytá, jako i třeba v zimě, že mě to prostě pořád tak bylo, ale jako intuitivně potřebuji mít zakrytá bedra. Takže jako dovedu si představit, že spím a tohle se vlastně jako přehodím, takhle přes ty záda a je to super. Ale teď mě řekni, prosím tě, jak se používá ten hák. Takže já jsem si to na sebe hodila, ale tak je to asi není, že? Je to aj, tak určite to není, že úplne okolo krku, lebo tým, že je to tenké, tak by to veľmi tlačilo. V podstate ten hád, ja to vždy tak hovorím, že on má 2 také úplne odlišné použitia. Jedno je také naozaj, že pre deti, ako taká, ja som povedala, že hračka zmyslová, lebo tu je úplne iný povrch. Ten povrch je tu zase niektorá hladká, niektorá čúcha.
A niektoré tí deti naozaj potrebujú alebo dostali štruktúru betónu. Čiže toto je naozaj takéto drsné šúchanie, čiže je tu úplne iný hmatový podnet. V rámci toho tlaku môžu to mať takto okolo ramien, omotávajú si to, dávajú si to do lona, čiže ten tlak tam pôsobí, chodia potom nožičkami. Čo je ďalší vlastne taký jednak stimul na Tak to nepříjemný, jakože vlastně Áno. Jako 3 kg. Tento je 3-kilový a potom je ešte ešte veľký 5-kilový. Jinak Dajča, naše kolegyně, má doma 2 živý, jo? Takhle. Já nesnáším hady, ale mám fobie na hady, takže to je svek jediný had, který ho zvládnu. Akože niektorí nám práve že povedia, že ani tohto nezvládne. Jo. Že až taká Lebo fóbia. my sme vlastne aj toto je vymyslené také trošku, to Neříkej to, pripomína šupinky. Neříkej to. A deti to majú veľmi radi, lebo častokrát sa vyzujú a prvé čo začnú, oni hneď začnú si z toho robiť cestičky a chodiť napríklad, že Vem si bosými hada. a chodiť napríklad bosými nožkami a presne trénujú ten vestibulár. To, čo my sme niekedy trénovali, ja neviem, na prašákoch alebo na stromoch, tak my to možno dosycujú takémuto hádne. Alebo práve, že urobia si cestičko preskaku, že strany na druhú, alebo práve, že s autičkami. Čiže naozaj si vymyslia na to, hoď. Ale když to teda vezmu klozka domů, tak od toho mám očekávat krom tohohle hraní, tak Ono, že aj to hranie je v podstate takéto nevedomé rozvíjanie tých zmyslov. Ono, my stále dnes hovoríme, že mi to vlastně způsobí tu reakci. áno. Ten tlak tam stále funguje. Uzemnění, Áno. To stále funguje. Ten tlak funguje, to hmatové funguje. Tým, že my sme kedysi si tie zmysly rozvíjali, ja to tak hovorím vám, že na prašiakoch, na stromoch, v blate, v piesku. Nie s tým, ako je väčšina. Kde sa prehodil Koberec. prášil sa ona. Áno. My sme na to vždy boli vylezení a hrali sme nohy a furt niečo. Jak mi tam říká? Padlo. No, To padlo. to moc nikde není. Nie, už není. u nás. Jasné, Je to u nás. nebezpečné. Už to je to nebezpečné pre A deti. to je no. presne to, že vlastne oni tie deti dneska nemajú tie podnety, kde by mohli zavnímať to nebezpečenstvo, a ale oni sa tým pádom neučia, No, že jako, on nevie... Jako upřímně, já když se vemu své dětství, já se jako divím, že jsme to teda občas přežili. A tak to všetci. A teď jako když s bráchou, který je o 5 let starší, tak jako když sedíme a vyprávíme historky, které mámka vůbec neví, že jsem to tady říká, já nepotřebuji vidět úplně všechno. Ja iba tak rýchlo by som ešte povedala to druhé využitie hada, takéto úplne opačné, je zase naozaj v ťažkých stavoch v nemocniciach. On sa používa na polohovanie pacientov, na bazálnu stimuláciu, naozaj pacienti po autonehodách, s poruchami vedomia, ležiaci pacienti, oni ako vlastne urobia tú hranicu toho tela, tak to tam pôsobí ten tlak a stále vlastne tam ten vnem ide a tým, že hmat býva väčšinou taký ten, je to jednak prvovyvíjajúci sa zmysel, ale zároveň akože aj najdlhšie ostáva intaktný, nepoškodený, že aj keď sa niečo sa iné poškodí pri tých rôznych haváriách alebo úrazoch alebo čo, tak ten hmat ostáva pomerne dlho vlastne, že ten zmysel funguje. Čiže pri tom polohovaní, pri tej bazálnej stimulácii dochádza k tej stimulácii toho nervového systému a vie sa takto pekne udržiavať a vlastne aj napriek tomu, že ten človek navonok nereaguje, tak vnútri tam ty procesy beží. No máte toho opravdu hodně a já si myslím, že to asi nekončíte, ne? Že jako, jak získáváte prostě ty podněty a jak zjišťujete, na co všechno se v to dá použít. Teďka na začátku jste říkali, že testujete prostě zátěžový deky pro psy. Tak je třeba něco, co máte v hlavě, co ještě jako není třeba ani v procesu, ale o čem přemýšlíte, že byste chtěli udělat? Ako máme aj nejaké produkty, ďakujem, máme produkty napríklad takú záťažovú ruku, ešte možno záťažovú ruku? To je v podstate len takéto ruka ešte, ktorú momentálne nám testujú pôrodnice. Co položíš na to dítě? Áno. Já jsem tam viděla až takový ty mechanický. Áno. Ale to je dobrý, jasně, no. Takže toto je v podstate také, že máme rôzne varianty, máme už také, že by som povedala, že s predlaktím, že aby sa dalo napolohovať celé to babetko. V rôznych hmotnostiach to už testujú aj dospeláci, rôzni paraplegici, rôzni ľudia, napríklad s detskou mozgovou obrnou, ktorí majú spasticity, potrebujú vlastne precvičovať, čiže toto je také, by som povedala, taká prírodzená pomôcka. A máme už také v podstate odporúčania od ergoterapeutov, že pri separačných úzkostiach naozaj niekedy tí detičky potrebujú, alebo aj ľudia v paliatívnych centrách potrebujú, aby ich niekto držal za ruku. A vlastne to je presne ten tlak, ktorý
pôsobí tak, že upokojujúco. A je to niečo, že keď tam nemôže byť živý človek, tak je tam aspoň takáto náhrada. Je tam to príjemné, je tam ten tlak, čiže zase to funguje. Potom možno sú takéto drobné, to sú také v podstate fidget hľačky, neviem, či fidgetky sú také známe, ale skôr je to vlastne na sústredenie, spinner. Je to niečo, v týchto fidgetkách sú rôzne guličky, ktorými sa dá pohybovať, ktorými môže vlastne ten človek hýbať a tým pádom sa dokáže fokusovať na tú aktivitu. Naozaj deti, hlavne z ADHD, ADD proste nie je riešenie povedať dieťaťu z ADHD, že nehyb sa a sústreď sa. Tady to promiň tak teda, že vlastně je jenom udělaný ten střed a ty to můžeš jako posouvat takhle si různě. Alebo teda máme rôzne ľudiska, snímačky, alebo práve že také, že veľká gulička musí cez veľmi tesný materiál. A to veľa ľudí. A to je zase taká jedna gulička, že tu je na tej tlači, bo to sú dve, čiže rôzne vymýšľame naozaj veci, ktoré. A tvoja otázka bola, že odkiaľ, my už práve, kde známe to my tým, že my nie sme marketéri, ale sme skôr tí odborníci, ktorí chcú ísť tou, ako keby tým social proof, alebo ak sa to hovorí cez tých, nielen, že odborníkov, to znamená, že kde sa tak, nechcem povedať, že kdejakýkoľvek odborník, ale my ideme cez skôr tie inštitúcie. To znamená, že my sme viac ako 200 školách v Československu. A sme vlastne v 10-15 nemocniciach. A to sú naozaj oddelenia onkológie, zubárske ambulancie, neurológie, psychiatrie, čiže... Vlastne odtiaľ prichádzajú tie podnety, dokonca máme vlastne štúdie sa nám robia a takisto v Čechách sme úplne doma, hlavne v Ostrave a tu vlastne celkovo pri ergoterapeutoch. A teď sme v Praze. V Praze. Takže my sme skôr takí tí odborníci, ktorí to vedia ušiť, ktorí vedia možno navrhnúť to, že ako to urobiť v rámci tej záťaže. Vieme, ako by tá záťaž mala byť, aby to asi fungovalo, ale na konci dňa a častokrát sa nás ľudia pýtajú, že už to pol roka ukazujete, ešte stále to nemáte na stránke. A my, že my keď to pustíme vlastne von, naozaj toto není len o tom, že rýchlo to urobiť a pustiť a zarobiť. Je to o tom, že nám to testujú pol roka už len vlastne neonatológie a potom ďalšie, prichádzajú spätné väzby, prichádza... Stále špecifikujeme hmotnosť, stále špecifikujeme veľkosti. Ako zrušiť, ako níte veci. A na konci dňa až potom je z toho produkt. Čiže my čokoľvek vlastne dnes vidíte na stránke, vychádzalo z toho, to sú roky, kým to vyšlo von a proces, lebo chceme, aby NID bolo naozaj vnímané ako že terapeutické, alebo zmyslové pomocky, že naozaj chceme odísť od tých antistresových dek z diskulíky a odčadiaľ možne a naozaj chceme ukázať, že vyrábame na Slovensku, vyrábame to pod sebou, za nami stoja naozaj inštitúcie, nielen odborníci, ale naozaj aj špeciálni pedagógovia a ľudia dokonca, ktorí školia špeciálnych pedagógov, ktorí vybavujú snúzové miestnosti vlastne v školách na ukludnenie, ale vlastne na takú že senzorické hry a podobne. A toto je podľa mňa aj ten rozdiel, keď sa aj bavili, že my tu nie sme, a nechceme tu byť na jednu sezónu, a chceme to naozaj tú dlhodobú. Je to ťažká, menšia práca častokrát, a občas ale má to smysl. Je tomu veríme, že áno, keď nám maličky volajú a píšu a že konečne sa vyspali po rokov, alebo že na konci dňa dieťa spí, oni sú a ako by im pomohli, tak to je asi to najväčšie zadozučenie. Dneska je to takový, že čeká na terapie dlouho a všechno a tohle může pomoct a je to jako bez léky, že to je technická jako mechanická. Je to vlastne to, čo my máme radi, my vlastne stimulujeme organizmus. A ten organizmus potom sám. Toto je na tomto pekne vlastne na druhej strane. Ja hovorím tak často, my nezbejeme litovci kobene, nezbejeme starejšie, len že toto mám a to myslí aj to zázrak a funguje to. Áno. Aladine. Áno, ale treba na tomu trošku čas, treba naozaj, je to taká ďalšia skladačka iba do chodenia von, je to ďalšia skladačka, ako si doma možno pomôcť, regulovať ten nervovú sústavu. Všetci sme preťažení. My sme začali pri autistoch, ale dnes akože všetci. Neurotypické deti, čo každý jeden proste aj v tej digitálnej dobe, teraz ešte to, čo AI a všetky tie veci. A my tam hovoríme tak, že teraz je to úplne pre každého. Dnešný sme naozaj pre každého, preto začíname spolupracovať s veľkými firmami v rámci akých wellbeing projektov a podobne. Pro mladé, protože. Toto je krásná spolupráce. Přes ten zážitek, ano, přes ten... Jako je to dražší věc určitě, ale my máme tu zkušenost s těma značkama, my taky musíme obhájit určitě
levném řetězcům, proč ty naše věci jsou takový, jaký jsou, že já to úplně chápu a zatím je ještě něco jako dál. A co máš za knižky? Knižky ještě. Knižky sú úplne prototypy, to v podstate ešte ani, to je taký naša vízia možno budúceho roku. Uvidíme, či sa to podarí. Je to v podstate niečo, že tým, ako chodíme školiť, tým, ako chodíme do škôl, tak vidíme aj do firiem, že ani rodičia, ani učitelia koľkokrát, že veľakrát my nerozumieme tomu nervovému systému. V podstate vidíme možno len ten výsledok, že to dieťa sa hýbe, to dieťa je nepokojné, ale nerozumieme, prečo to robí, nerozumieme v podstate tej regulácii. A my tým, že robíme s tou senzorikou, robíme cez záťažové pomôcky, ale stále viac sa ponárame v rámci celých tých zmyslov, by som povedala, tak by sme chceli na budúci rok možno priniesť také niečo, čím by sme aj rodičom, aj deťom ukázali takéto fungovanie nervového systému, také tie, že prečo sa niektoré veci dejú, prečo niektoré veci proste sú tak, ako sú a že nie sú zlé a ako s nimi vieme pracovať. Čiže áno, tieto knižky sú akože sú to také prvé 3 prototypy, ktoré uvidíme, ešte nie sú vôbec definitívne, takže zatiaľ sú to len... Je to Mirkine dieťa a pracuje teraz na tom. A ja som v podstate zatiaľ, musíme to doladiť, je to ako keby detskou formou vysvetlené zmysly, vysvetlené to, v akých stavoch sa ten náš nervový systém môže nachádzať, v akých stavoch je schopný sa učiť, v akých stavoch nie je schopný sa učiť. Čiže to je taký ten úvod a potom uvidíme, že si ďalej. Áno, chceli by sme aj určitú interaktívnu vec možno v rámci aplikácie, kde by aj rodičia dostali odpovede na tie svoje otázky a vedeli, ako pracovať s tým. Takže to je možno taká naša vízia, uvidíme, či budúceho, či ešte ďalšieho roka, uvidíme, ako dlho to celé potrvá, takže toto sú také... Já tady mám hezký komentář od Varunky, jsem tady do toho. Evi, jak vidím, jak si s tou rukou přehmatáváš a hladkáš, tak bych hned taky potřebovala takové takzvané uklidnění. To je maminka 3 dobrodruhů. Moc zdravíme, Baru. Určitě asi přepošlu našim učitelkám do školky krásně vše vysvětleno a věřím, že to hodně lidem a dětem pomáhá a může dál pomoci. Děkujem, Baru, o to nám šlo. Ďakujem veľmi pekne. A ja možno ešte na margo toho, že v podstate my veľakrát chodíme naozaj do tých škôl a škôl, že ako osobne vieme prísť ukázať, vedia si to vyskúšať, čiže ak by mali kto záujem, my určite radi takto sa vieme dohodnúť, vieme prísť, vieme to. 5 hodin z Bratislavy, mám na nejakou tur vám tady udělám. Domluvám tak 3-4 školky. No, takže akože keď si to vieme naplánovať, tak my tu chodíme, lebo pre nás je to dôležité, aby sa to dostávalo medzi tých ľudí, aby naozaj, že je to pomoc, ktorá vie pomôcť v dnešnej dobe. Nie je to presne liek, alebo teda tabletka, že je to niečo nemedikamentózne, je to len ako keby, že aktivujeme vlastne svoje vojace procesy organizmu, alebo ako by som to povedala, že vlastne náš organizmus presne vie, čo má robiť, len my tým, ako všetko na nás vplýva, tak my ho prestaneme počúvať. Čiže vlastne toto je niečo, že ako sa vrátiť k sebe, ako vlastne poznať ten svoj organizmus, začať ho počúvať a on už ten organizmus si vie s tými vecami budem poradiť. Já chci říct ještě jednu zkušenost, protože jako můj syn opravdu je absolutní jako zákazník pro vás. A vlastně jako děka mi přišla až potom, co já jsem pobědnala, nechci říkat tu firmu, ale je to prostě plšák, který vlastně simuluje taky, má těžké ruce, obětí a musím říct, že jsem byla strašně zklamaná, protože ten web se tváří jako úplně normálně a když jsem to koupila a nebylo to v autorovní rodiny, si říct, tak to končí. To jsou jako... Takže prosím vás, jestli někdo jako přemýšlíte o tom, že prostě jako v závěru kvalitní vánoční den, tak pro to myslím, že se o pláž, která gazice kanceláři nebude hádat, to bude pořadník, jako jo. Takže to jsem jenom chtěla říct, že tohle je vlastně a můžete i přijít k nám na prodejnu, my tady vzorky my budeme a vaše speciální dotazy určitě jsme schopní, jsou na telefonu oba dva, takže není to, že bychom se chtěli pasovat do
nějakých terapeutů my, ale chceme být tím prostředníkem, abyste se k tomu dostali rychleji. No, ja toto som chcel ešte, že s Evou sme sa ešte úplne nehodli, ale teda častokrát sa nás, veľa ľudí sa nás pýta, že kde v Čechách máte showroom. Ja pevne verím, že v určitom momente to bude tu a budeme môcť... Počkej, to už si neodvezá. Nie. To nepojede do Bratislavy. To, čo dnes máme, a toto je presne to, čo je potrebovať, lebo my presne to vidíme a cítime, že ľudia, ktorí prídu, ošahujú si to, pozrú si to je ten člověk často... Já to tady úplně vidím, jo, tamhle do koutku, dáme tam deku, spacák a ať si jako děti tam stěhou. A je to velmi podstatné a chýba nám to. Tak budeme velmi rádi doporučovat, že se... Já takhle mluvím za Evu, ale doufám, že to... No hele, mluvíme tak 100 hodinu. Bylo to s váma... to málo? Tam problém už se otvírá dole, takže my už nemůžeme omezovat. Přesně. Boli sme tu teraz na autistickej konferencii, to boli celý deň na lekárskej fakulte a ideme tu zase za ten týždeň, kedy zase. Můžeme taky v létě, že nějakou besedu nebo něco, něco. A hlavně, až jako budete mít zase další věci, že si vždycky dáte vědět, že to zvládáte, že jo, v pohodě. Ja možno ešte potom narýchlo, že hračky, tak áno, prvú hračku Korytnačko nám predstavuje detská onkológia. Ale je to v procese, lebo ale jako za je tohle palec, ukazováček, prostředníček. Videli sme aj my iné hračky, tiež sme s nimi neboli spokojní, čiže snažíme sa to taky trošku inou cestou ísť. Dobrá zpráva. Děkujeme, že jste přijeli, hlavně jste to zvládli úplně opravdu v čase, jako neuvěřitelným. Děkujeme osobně teda za tu deku, jak jsem mohla testovat, tak teda si u nás doma už jednou zabydlela. Mimochodem já mám zelenou, svítněvě zelený, máme doma. Jakou jsi si Já jsem mám béžovou. Já jsem věděla, že jsem béžovou. A držíme palce, se vám daří, ať jako to jede dál a ať hlavně lidi popopí a nejsou zabedněni tak, jako já jsem byla, že jako když Eva řekla zátěžová deka, to znám, to jsem zkoušela, to nefunguje, tak open mind, teď to funguje a budeme se těšit zase, že se brzo uvidíme. Já myslím, že doba si to žádá. A dnešní době. Dnešnej dobe, bohužiaľ, ale je to najprv. Ak pomôžeme radi, my prídeme kedykoľvek, nás pozvete, nemáme práve radi. Já mám rád Plzeň, takže... Příště tady bude stát. Ďakujem, pekne, robil som tam dole takže kedykoľvek prídeme veľmi radi a akékoľvek dotazy, presne tak. Radi, my sme na telefóne, sme na to zvyknutí, ľudia sa nás pýtajú, nech naozaj to, čo si je hovorila ty, ešte som sa vrátiť tomu, že neváhajte aj s rôznymi diagnózami osobne, buď na Mirko, na teba, alebo proste nejakým spôsobom, že ťažko sa niektoré veci komunikujú cez internet a verejne. A sme na to zvyknutí, takže bude. No a jako dodám teda důležité, doktorka Mirka Juráková a Andrej Bobák, jinak spolumajitelé firmy Nidu, která je odteď už i v Promolé do Prozrude. Děkuji. Super. Ďakujem veľmi pekne, to bolo. Ďakujem všetkým. Záznam bude, no a my se prosím vás ještě do Vánoc uvidíme jednou, protože nás čeká ještě jeden živák, jako neuvěřitelný, dlouho jsme teda čekali s tím a teď jsme se rozjeli. Tady bude příští týden. Příští týden 18. čtvrtek. A řekneme to jméno? No jistě, já už jsem to i trošku postavila na sítě. Mirek Etzler, herec, takže těšíme se na něj a bude těšíme to se ranní, na vás. bude to kolem 8 hodiny, protože Mirek je vytížený a hodně zkouší, natáčí, a což určitě víte. A je to zároveň tatínek 7letého dobrodruha Šikuly a poznali jsme se přes 14 dny a hned jsme to domluvili, takže a Iva reagovala, tak to dáme jednu otázku a bude to. Přesně. Ne, já myslím, že to jako máme na co těšit a hlavně, prosím vás, buďte v klidu. Jestli vám chybí ten klid, tak teď už máte tady nástroje, je to zalistovaný, tak se na to podívejte, jak říkal Andrej, Anderka, kdykoliv se na ně můžete obrátit, ať už skrze Nidu, linku. A ještě prostě... bych teda se zeptala, nebo takhle, přesně jste říkali, 30 dní navrácení z nějakého důvodu asi není problém a případně, aby jako měli nějakou tu jistotu a pak nějaká ta garance, kdyby někde se něco sypalo, nebude se sypat. Všechno, jako je to na dlouhou dobu, není to, to jste asi pochopili, tady pohodlně povídě. Môže sa stať, ja hovorím, tiež máme len ľudskú pracovnú silu, že sa to môže stať, zatiaľ sa mi to za tento rok stalo. A je to dělané na Slovensku, prostě komplet na Slovensku. Takže na Slovensku a pod našim dozorom, takže toto je stále, aj
si to chceme udržať. Pokiaľ teda nájdeme dielnu v Čechách, aj, lebo v Čechách začíname mať iný odbyt, takže zatiaľ na Slovensku nechceme to ťahať do nikadia, lebo vieme, že vieme, ako to musí byť ušité, aby to fungovalo. Tak se mějte hezky, my se loučíme. Krásný den, krásný advent. A to je konec? No pro dnešek jo. Já chci ještě... No tak se podívej na www.promaledobrodruhy.cz a pokud chceš vidět videa, tak na YouTube, Instagram nebo Facebook. A co když chci jít nakupovat? Tak jeď do Čakovic vedle Globusu, ulice Kostelecká. No a tam je prodejna. A tak já jdu, tak ahoj!